Vážení klienti, vítam vás pri našej pravidelnej diskusii s analytikom Stanislavom Pánisom. Budeme hovoriť o aktuálnych ekonomických otázkach a o situácii na finančných trhoch. Po turbulentnom období prišiel pred letnými prázdninami posun v rokovaniach o ukončení konfliktu na Blízkom východe. Irán a Spojené štáty podpísali memorandum o porozumení, ktoré otvára Hormuzský prieliv a dáva nádej na trvalé ukončenie konfliktu počas predĺženého prímeria. Ako na tento vývoj reagovali finančné trhy? A trhy reagovali pozitívne. Za posledný mesiac sme videli výrazné zlepšenie sa ochoty podstupovať riziko. Ten sentiment, tá atmosféra na finančných trhoch je pomerne konštruktívna a optimistická. Takým veľmi dobrým indikátorom toho optimizmu na finančných trhoch je cena ropy. Ropa Brent sa ešte v polovičke mája pohybovala okolo úrovne $110 za barel a dneska je s rezervou pod $80, čo je posun o vyše $30. A je to až dýchberúci posun a pokles. V súčasnosti sa v podstate cena ropy pohybuje na najnižších úrovniach od začiatku marca, iba tesne nad úrovňami spred vypuknutia konfliktu na Blízkom východe. Paradoxne tá cena ropy klesala ešte predtým, než sa začali objavovať prvé, často aj protichodné správy o tom, že Spojené štáty a Irán sa blížia k nejakej dohode na texte memoranda. A súviselo to aj s tým, že sa objavovali správy, že ten tok tankerov a energie cez Hormuzský prieliv je podstatne vyšší, ako naznačujú oficiálne štatistiky. Rozprávali o tom napríklad aj z Bloombergu, napríklad ich geniálny analytik Javier Blas. A takisto Spojené štáty výrazne zvýšili exporty ropy a ropných produktov najmä do Európy na historické maximum. A zároveň Čína výrazne obmedzila importy a čerpala zo svojich zásob, čím takisto asi dávala najavo, že predpokladá skore otvorenie Hormuzského prielivu a potom nakúpi tú ropu do zásob za podstatne nižšie ceny. A okrem toho v súčasnosti tú cenu ropy pod $80 držia aj správy, že tá štandardizácia celého energetického komplexu okolo Perského zálivu do stavu pred vypuknutia vojny by mohla byť pomerne rýchla a dynamická. Mnohé krajiny Perského zálivu rýchle zvyšujú ťažbu takmer na úrovne spred konca februára a mnohé tankery sa sústreďujú okolo Hormuzského prielivu a začínajú už prechádzať ním bez problémov. A to znamená, že nižšie ceny ropy znižujú inflačné tlaky, čo bude znamenať menší protivietor pre globálny ekonomický rast. A z tohto profitujú predovšetkým akciové trhy regiónov, ktoré boli predtým najviac zasiahnuté tým energetickým ponukovým šokom a ktoré mali najväčšiu expozíciu voči dovozom z Perského zálivu. A to bolo predovšetkým Ázia a Európa. V skutku videli sme, že mnohé azijské akciové trhy prepisovali historické maxima, ale to isté sa podarilo aj v Európe. Keď si pozrieme na tie benchmarkové indexy Stoxx 600, čo je ten širší, ale napríklad aj užší blue chipsový Eurostoxx 50 sú na nových historických maximách, takisto aj mnohé tie regionálne európske akciové trhy. To znamená, že vidíme, že tu je tá konštruktívna atmosféra. Keď sa pozrieme na druhú stranu Atlantiku, na Wall Street, tak tam tá reakcia na zlepšenie nálady na Blízkom východe a podpis toho memoranda o porozumení sa stretla samozrejme s pozitívnou reakciou, ale tá reakcia Wall Street bola taká relatívne vlažná a na Wall Street v súčasnosti vidíme skôr výber ziskov z tej veľkej rally od jary, ktorá bola postavená predovšetkým na rýchlom raste cien akcií polovodičových firiem. Čím si vysvetľuje, že Wall Street na rozdiel od viacerých iných trhov nedokáže benefitovať z poklesu cien ropy a takisto z poklesu rizik spojených s Blízkym východom? Tak Wall Street, alebo ten vývoj na Wall Street sa oddelil od toho, ako sa menil sentiment na Blízkom východe a ako kolísali ceny ropy už relatívne skoro na jar. A tam ten hlavný faktor, ktorý ovplyvňoval Wall Street za posledné 3 mesiace, bol predovšetkým rozmach umelej inteligencie. Jednoducho trhoví hráči na Wall Street videli, že kapitálové investície veľkých hyperškálerov typu Amazon, typu Meta, typu Microsoft by mohli byť v tomto roku o mnoho vyššie, ako pôvodne počítali ešte na prelome rokov. A to znamená, že vyššie kapitálové investície budú znamenať vyššie zisky predovšetkým pre tých dodávateľov infraštruktúry umelej inteligencie, a to sú predovšetkým tie čipové alebo polovodičové firmy typu Nvidia a typu povedzme Broadcom, typu SK Hynix alebo Samsung Electronics, čo sú v podstate už firmy, ktoré sú v Ázii.
No a preto v podstate tie ceny na Wall Street v podstate výrazne narástli a Wall Street dosiahla vrchol ešte pred uzavretím toho memoranda, ešte na začiatku júna. A Wall Street veľmi profitovala aj z toho, že mnohí investori vnímali technologické akcie alebo akcie okolo umelej inteligencie ako určitý bezpečný prístav v čase turbulencie okolo Blízkeho východu, keď verili, že ten sekulárny rozvoj a rozmach a boom umelej inteligencie bude pokračovať bez ohľadu na to, aké bude makroprostredie, aká bude inflácia alebo čo sa bude diať s Hormuzským prielivom. No a tým pádom v podstate mnohí investori zvyšovali expozíciu voči Wall Street a voči technologickému sektoru na vysoko nadpriemerné hodnoty, a teda vychádzame z toho, že tá kríza na Blízkom východe je viac menej vyriešená, i keď asi ešte nejaký čas potrvá, kým bude podpísaná nejaká komplexná mierová dohoda, tak tí investori teraz v podstate preferujú výber ziskov z tých technologických akcií a chcú znižovať tú nadmernú expozíciu na nejaké normálne úrovne, aj preto, že expozícia voči americkým akciám znamená predovšetkým expozíciu voči umelej inteligencii a pozerajú sa predovšetkým po iných lacnejších regiónoch vo svete, kde sa zlepšujú prospekty ekonomického rastu. Čiže vidíme rotáciu kapitálu z Wall Street a z tých rastových technologických akcií smerom mimo Wall Street, do Európy, do Ázie, do rozvíjajúcich sa trhov a smerom k cyklickým akciám a smerom k tým hodnotovým akciám. Okrem toho v súčasnosti vidíme, že časť investorov je trošku diskomfortná s tým, čo sa deje okolo tých veľkých kapitálových výdajov hyperškálerov, ktorí míňajú všetku hotovosť, čo majú. Dokonca sa predpokladá, že v nasledujúcich kvartáloch bude cash flow tých veľkých technologických firiem a big tech firiem záporná. Zároveň niektoré firmy zvažujú emisiu nového akciového kapitálu, aby mali čím financovať ten rýchly rozmach umelej inteligencie, respektíve niektoré tak urobili, ako napríklad Alphabet, respektíve Google. Výrazne zvyšujú emisiu dlhopisov a obmedzujú spätné nákupy akcií a buybacky. A investori sa obávajú, že či tie veľké investície do umelej inteligencie sa vrátia, alebo aká bude ich monetizácia. A napríklad aj Goldman Sachs povedal, že v podstate aj keď si zoberieme ten najlepší možný scenár vývoja umelej inteligencie a ekonomické hodnoty, ktorá by mohla priniesť, tak tie valuácie mnohých tých technologických firiem sú už dosť bohaté a nedávajú nejaké oprávnenia, aby ďalej narástli. Okrem toho otázníkov okolo monetizácie sú zvyšované aj tým, že do popredia sa v súčasnosti dostávajú mnohé relatívne lacné čínske AI modely, ktoré samozrejme asi nie sú také špičkové ako povedzme tie najlepšie modely od Anthropicu, ale stále sú pre väčšinu ekonomických subjektov veľmi použiteľné za zlomok ceny a ponúkajú jednoducho veľmi dobrý pomer kvality a ceny. No a keď to takto ďalej bude pokračovať, tak trh sa začne na konci dňa pýtať, do akej miery sú opodstatnené stále rastúce kapitálové výdaje týchto amerických hyperškálerov, keď čínske modely to dokážu zvládnuť za zlomok ceny. A ak potom títo veľkí hyperškálery budú obmedzovať kapitálové výdaje, tak sa to kaskádovito pretaví do slabých ziskov tých polovodičových firiem. No a ten trh je z toho teraz nervózny a preto vidíme skôr pokles tých veľkých polovodičových firiem, ktoré za ostatných pár mesiacov raketovo vystrelili. No a keď sa na to pozriem z takého širšieho hľadiska, tak už pred vojnou na Blízkom východe, to už bola téma celý minulý rok, sme videli, že sa tu odohrávala ten faktor, že americká výnimočnosť vo svete skončila, alebo poklesá, že jednoducho Amerika nebude tá jediná dominantná veľmoc vo svete potom dlho nikto. V podstate vidíme, že ten svet sa stáva nejakým spôsobom minimálne bipolárny, keď Čína bude minimálne rovnako vyrovnanou veľmocou voči Spojeným štátom. Do popredia sa znova dostáva kontroverzný establishment v Spojených štátoch, ktorý je ťažko politicky odhadnutelný, a zároveň sa do popredia dostávajú otázniky okolo fiškálnej situácie a stavu verejných financií Spojených štátov, preto tí investori znižujú alebo sa snažia znížiť expozíciu voči Spojeným štátom. Najvyššie Spojené štáty sú z politického hľadiska vnímaná ako krajina, ktorá tú vojnu v Iráne de facto prehrala, pretože nedosiahla žiadne z tých cieľov ako zmena režimu, odstránenie toho jadrového programu
A zároveň v podstate Spojené štáty musia rozmraziť iránske aktíva, alebo teda slúbili rozmrazenie iránskych aktív, a slúbili zrušenie sankcií voči Iránu na predaj ropy, de facto budú musieť zaplatiť vojnové reparácie $300 miliárd, teda ten fond, ktorý má obnoviť Irán spolu s ďalšími krajinami Perského zálivu. A navyše, a najmä, čo sa počíta, je, že Irán dostane pod kontrolu Hormuzský prieliv tým, že bude vybrať nejaké mýto alebo servisný poplatok, a tie bezpečnostné záruky Spojených štátov v Perskom zálive boli úplne kompromitované tým, že Irán v podstate ostreľoval tie okolité krajiny, ako sa mu zachcelo, a Spojené štáty tomu nedokázali zabrániť, čo bude mať z dlhodobého hľadiska veľké investičné implikácie, a investori sa môžu odvracať od Spojených štátov ako toho garantora bezpečnosti v Blízkom východe, ktorý očividne nie je, a skôr väčší vplyv na Blízkom východe bude získavať Čína. A to znamená, že keď to slabšie geopolitické postavenie Spojených štátov sa začne pretavovať, tak sa môže to odzrkadliť aj do zníženia alokácie investičných portfólií voči americkým aktívam a voči doláru. Zdá sa, že mnohí investori si tieto geopolitické zmeny zatiaľ úplne neuvedomujú alebo čakajú na ich ďalšie potvrdenie, kým upravia svoje portfólia. Je podľa teba správne takéto vyčkávanie? Ja si myslím, že to je neúplne ideálny postoj. Niektorí investori síce aj uvedomujú, že žijeme v zmene, v ére veľkých tektonických zmien, nastavenia sveta, keď sa to ťažisko ekonomickej sily presúva z USA zo západu smerom na východ do Ázie, ale stále čakajú, kým niekto iný urobí prvý krok, čo sa týka úpravy tých investičných portfólií so znížením expozície voči USA a zvýšením voči Ázii alebo ostatným regiónom mimo USA, čo môže byť teda chyba, pretože vám potom môže ujsť vlak a tie ceny aktív mimo USA môžu rýchlo vyskočiť. V tomto zmysle by som chcel zdôrazniť investičnú filozofiu Charlieho Mungera, jedného z najgeniálnejších investorov 20. storočia a šťastie 21. storočia, a investičného partnera alebo dvojičku Warrena Buffetta, ktorý povedal, že väčšina ľudí robí zlé investičné rozhodnutia, pretože nemá schopnosť uvažovať vo veľmi dlhých časových rámcoch alebo časových intervaloch. Tí ľudia až príliš veľa kalkulujú a príliš málo myslia, a keď zoberieme tú skutočnosť, že tá dominancia Spojených štátov alebo to neohrozené postavenie Spojených štátov relatívne upadá a silnejšie postavenie budú mať tie BRICS krajiny, tie krajiny globálneho juhu, tak si to bude vyžadovať aj zmenu nejakého investičného prístupu a toho investičného správania sa. A je potrebné pozerať sa po trhoch mimo Spojených štátov, i keď akože Spojené štáty sú stále dominantné a profitujú z toho boomu umelej inteligencie, ale tá umelá inteligencia je veľmi silná a vyspelá aj v Číne. Ja si myslím, že Čína je vyrovnaný partner Spojených štátov, a keď sa teda pozrieme na to z toho globálneho hľadiska, tak ja vidím veľké investičné príležitosti za omnoho atraktívnejšie ceny v porovnaní z USA aj povedzme v Ázii, aj v Európe, dokonca aj v strednej a východnej Európe, a nielen na tých verejných trhoch, ale na tých súkromných trhoch, to znamená, že aj vo forme private equity, o čom sme sa mohli niekoľkokrát presvedčiť a o čom sme našich klientov presvedčili a naši bankári presvedčili klientov pri investíciách do private equity, ktoré doručili solidné zhodnotenie. Z tohto uhla pohľadu tým pádom nejakým spôsobom nemá zmysel váhať. Ja to znova uzavriem tým Charlie Mungerom, ktorý hovoril, že väčšina ľudí je príliš opatrných, úzkostlivých, obávajú sa, ale preto, aby ste boli investične úspešní, treba byť rozhodný, mať trpezlivosť, a keď k tomu príde, tak byť aj agresívny, a v súčasnosti je teda ten správny čas odhodlať sa, urobiť krok, vykročiť a zvyšovať expozíciu voči investíciám a aktívam mimo Spojených štátov a napríklad aj investíciám v rámci nášho regiónu, pretože keď sa na to budeme pozerať z dlhého časového hľadiska a nie po najbližší kopec, tak aj tá situácia na Slovensku sa v 15-20 ročnom horizonte, aj keď sa to teraz nezdá, podľa mňa radikálne a podstatne zlepší. A ja by som to iba uzavrel známym a slávnym výrokom nositeľa Nobelovej ceny za ekonómiu Paula Samuelsona, ktorý povedal, že investovanie je pozorovanie, ako schne farba alebo rastie tráva, tak ale ideálne urobiť to investičné rozhodnutie ešte predtým, než tá farba uschne a než tá tráva narastie, aby vám potom tie ceny, tie atraktívne nízke ceny neušli.
Stano, ďakujem za tvoj analytický pohľad. Vážení klienti, vám ďakujem za pozornosť a prajem vám príjemný zvyšok dňa. J&T banka. Expert na investície už 20 rokov.